Tu máme Peťu na New Way premene na 3. ošetrení. Takže Peťa, ty si bola pred 2 týždňami, riešili sme zase u teba nejaké veci, bola ťa trochu krčná, boli trochu kríže, riešili sme dýchanie, skúšala si urobiť drep na jednej nohe. No my sme sa pred chvíľou rozprávali, že si už nemala reakciu po tom ošetrení. Musím povedať, že vyzeráš tak živšie, tak zdravšie, hej, aj tak sa cítiš? Cítiš tak a po tom druhom ošetrení pociťuješ tam nejaký rozdiel po tom druhom ošetrení? No určite, akože bola som prekvapená, že nebola tá reakcia a vlastne od druhého ošetrenia som každý deň mala nejakú fyzickú aktivitu. Buď bicykel, alebo turistika, alebo beh a vlastne to telo to už zvládlo. Dobre, ešte raz pripomeniem, Peťa mala po covide pred 2 rokmi skolabovaný zdravotný stav. Nevedela si sa poriadne hýbať, bola si bez energie, mala si bolesti a celé to spadlo, zle sa ti dýchalo veľmi, také si mala pocit stiahnutého hrudníka. Takže teraz všetky tie veci sú v podstate preč a keď sme sa rozprávali pred chvíľočkou, tak Peťa povedala, že zhruba 70% je to lepšie, takže dnes sa znovu posnažíme s tým niečo urobiť. Dnes sa budem snažiť vlastne o to, keďže už nemáš bolesti, pozriem ti ešte tie pozície, aby si dostala ten drive. Ty si mi vrala, ty si chodila 7000-ovky a teraz si povedala, že dáš 5 možno, 5000, že by si dala, viac asi nie. Teraz by takže som skúsime to na 6 dostať aspoň teraz. No, vravala si mi aj, že už si kúpila letenku do Kene, takže už začínaš žiť znova naspäť. Ako keby z toho kolapsu a z toho všetkého, z toho útlmu dvojročného sa úspešne dostávaš, áno? Takže zatiaľ máš z toho dobrý pocit z toho všetkého. Áno, už mi je lepšie, tak už nakupujem letenky. Hej, no dobre, teda. Takže teraz pozriem ti, ako to máš, ako nám to po tých 2 týždňoch, či ti to teda vydržalo, alebo ako to vlastne, v akých to máš pozíciách. Takže lopatky sú veľmi pekne rovno. Predklon sa dopredu, aj pri prehnutí dopredu rovno. Predklon sa viac dopredu, pánva je krásne rovno v tejto pozícii. Dobre, daj sa spredu. Toto je v tejto pozícii veľmi pekne rovno, ale myslím si, že tu sú ešte nejaké chybičky, ale myslím si, že skôr vo vnútorných orgánoch, srdce, plúca a vlastne ten drive taká neschopnosť tvoja, alebo nedostatok schopnosti ísť v plnom výkone dlhšie je niečím spôsobená, samozrejme, a to niečo si myslím, že sú vnútorné orgány a to sú systémové veci. Ten systém ako taký ešte nie je schopný mocne fungovať a tak ako keby predimenzovanie. Ty si bola zvyknutá celý život, že si mala energie na rozdávanie, hej, tak to asi bolo. Tak, však. Presne. A vlastne po tom covide si zrazu mala energie, aby si mohla ledva prežiť. Hej, tak asi. Takže teraz sa ti to tak vrátilo do normálu našeho, že máš energie na čokoľvek, ale nie na rozdávanie. Máš to tak ako, že áno, znesieš, ideš, vydržíš, ale nie je to taký prebytok ako keby veľký. Presne. Hej, tak by to mohlo byť. Dobre, Takže skúsime s tým niečo urobiť. No, skús teraz hlavou potočiť dookola. Aký máš pocit z toho, že či to je také nejaké zablokované trošku, či tam cítiš nejaký ťah alebo niečo? Možno fakt maličko, že trošku. Do ktorej strany? Trošku ťahajú tieto. Obidve strany. Tieto strany. Dobre, skús toto. To je v pohode. Dobre, skús toto. Toto. To je v pohode, len teraz keď sa otočím takto doprava, tak cítim tu nejaký úpon na kolene dokonca. Ale kríže všetko v poriadku. Ale s kolenom teraz si chodíš hodne na bicykel asi? No, nespadla si? Nic sa ti nestalo? Nezakopla si nič také. Dobre, pozriem sa ti na to, skús takto. Teraz tie kríže. To je okej, úplne. Dobre, poď do drepu. No, vidvo, dobre, hore, toto, výborne, v poriadku. Dobre, ešte skús takto dať hlavu dozadu a lopatky dozadu. Teraz nejaký pocit, že tu niečo? Trošičku tu, ako keby čo si zavádzala. Áno. Dobre, skús dých. Ty si dostala aj astmu po covide. Ten dých bol veľmi náročný a veľmi taký zatiahnutý. Teraz je to lepšie, ale cítiš ešte nejaký deficit? Teraz je to oveľa lepšie, ale prijala by som ešte, že by bolo trošičku ešte taký priestor viac. ešte, hej? Tak. No dobre, takže ľahni si na chrbát.
Daj ruky dozadu. Toto všetko je pomerne rovno. Samozrejme, tu z tohto organizmu potrebujeme z pacienta, od pacienta sa dopracovať k vrcholovému športovcovi. Takže to je, hej, pre normálny život by ti tento stav bohate postačil. Presne tak, ako bohate, ale keby si chcel ísť na 7000, tak ho nedáš. Pretože to chýba tá časť, ktorá je ten rozdiel v tom bežnom normálnom živote a tej bežnej aktivity a vlastne vrcholový šport. Dobre, daj sa na brucho. Aj sprv to máš rovno, pomerne pekne ti tie pozície vydržali. Hej, Peťa je športovkyňa, snaží sa každý deň niečo robiť a hýbať sa, aby to telo bolo rozpohybované. Zdvihni hore pánvu. Aj toto máš rovno. Dobre. Ja si naozaj myslím, že tu skôr dnes sa budem sa vlastne zameriavať, alebo spolu to budeme robiť, zase tvojou vlastnou energiou, budeme riešiť tie systémové veci, tie vnútorné orgány, vnútorné systémy, aby začali spolupracovať, hormonálny systém a nervový systém a všetky tie orgány a tie veci, aby boli tam, kde patria a fungovali tak, ako majú. Dobre, poď sa postaviť. Predchom sa dopredu. Dobre, daj si ruku na jedno rameno, na druhé rameno. Zvini lakte dohora. Dobre. Najprv podávam tie kosti na miesto a potom by sme sa venovali tým ďalším veciam. Tu nemáš na mieste ešte stavce. Respektíve nie sú na presnom mieste, tak ako by mali byť. Mám z toho taký pocit. No, teraz si myslím, že lepšie. Zase, keď toto nie je tu v poriadku, tak je veľmi ťažko robiť niečo s váhou, ak sú nejaké kila navyše, takže toto je veľmi dôležité. Dobre, daj sa bruchom ku mne. Peťa je veľmi vhodný adept na New Way premenu, pretože je veľmi snaživá. Ona sa veľmi snaží, ona by sa chcela naozaj robiť všetko preto, aby bola v poriadku a snaží sa naozaj urobiť preto maximum. Hej. Je to tak. Takže ty si veľmi dobrý adept a takýchto adeptov by sme tu potrebovali. Hej. Nemuseli vrcholiť športovci ako ty, ja ťa považujem za vrcholového, ale takí ľudia, ktorí sa snažia s tým niečo urobiť a sami to nevládzu, takže ja im v tom môžem byť nápomocný. Takže ty si naozaj ten správny človek na toto. Daj si takto lakte hore. Dobre, teraz nohy ostanú na mieste, daj si lakte hore. Otočka do strany, do druhej strany. Toto ti úplne vzorne drží, ale tu ti niečo nesedí. To nevidno očami, samozrejme, tu nevidno nič okrem tohto, čo je tu, ale energetika tam nie je harmonická. Tá harmónia toho a to vyžarovanie, ktoré ja vidím, tak nie je také, ako by malo byť. Dobre, daj takto ruky do hora a trošku sa zaklon dozadu. Toto rebro. Teraz je dobre, ale keď robíš tento pohyb, tak ho vytiahne smerom do hora. Aj, boli to? Iba keď sa zakloním viac. No ale teraz, keď tlačím? Trošku iba. Dobre, zase sa zaklon. No, už dobre. Hej? Toto ti mohlo blokovať srdiečko. Tu keď sú nejaké funkčné blokácie, blokujú srdiečko, blokujú plúca. Samozrejme aj tým pádom celý organizmus. No dobre, skúsa teraz nadýchnuť, či ten dých je taký istý, ako bol. Je to lepšie. No dobre. Dobre, skús tento pohyb dozadu. Toto. Či ten pocit, že tam niečo nesedelo, máš taký podobný? Hej? Pohode. Už lepšie?
Hlavne tu je to lepšie. No, hneď som ti vravel, že tam vidím, že tam niečo ešte je. A samozrejme, najprv treba kosti, alebo teda najprv treba to, čo treba, pretože treba dodržať tú postupnosť správnu. Ešte sa chrbtom daj ku mne. Už teraz pozerám na tie systémové veci. Ešte tu je nejaká chybička. To sú len také doľaďovačky, ako keby. Samozrejme pre teba dôležité. Toto boli? Teraz? Teraz nie. To bol jeden stavček nesprávne. Daj si teraz pozor, nemala by si tak do veľkej záťaži zase zodpovedať. Dobre. Lebo ten stavec bol mimo. A ten ti vlastne blokoval chrbticový kanál. To je dôležité, aby ten chrbticový kanál bol veľmi, veľmi dobre uvoľnený, aby to neboli funkčné blokácie, pretože potom tá životná energia nemá vlastne otvorenú tú cestu, ktorú potrebuje mať. No dobre, skúsa teraz nadýchnuť. Super. Hej. Dobre, ešte máš pocit 1% dýchu, že ti ešte chýba? Zatiaľ teraz nie. Teraz nie. sa cítim úplne OK. Ako keby to bolo už jeden môj pacient, ja ho pozdravujem týmto, ak to náhodou bude pozerať, tak si spomenie. Keď odišiel ako z ošetrenia, sa dosi a hovorí, je to výborné, 120 zo 100 možných. Tak teraz to tak cítim. Takže, ak to tak je, vieš, to zase potrebuje ako keby predimenzované, že zrazu cíti človek, že ten drive ako keby dostal. Že až zimomriavky človeku idú po chrbte. Takže takýto drive vlastne potrebujú vrcholoví športovci, pretože jednoducho toto potrebujú mať. Nemôžu byť takí, že iba hociako, hej, potrebujú mať naozaj prebytok tej životnej síly a energie a schopnosť fungovania. No, teraz sa ti to hodne, ten hrudník sa ti hodne otvoril, začalo to ako keby vyžarovať lepšie. No, dobre, ukáž sa mi zozadu. Dobre. A pretvom sa dopredu. To je dobre. No a daj ramena dopredu, dozadu. Úklon do strany, do druhej strany. Toto vyzerá byť pomerne ešte tu trošku. Ja zvyknem hovoriť mojim pacientom, že teda keď sú už riešiť systémové veci, čokoľvek to je, aby prišli, keď sú v poriadku, keď ich nič neboli, ako keby. Pretože vtedy sa vlastne dá na tú úroveň dostať a riešiť také tie jemné veci, pretože keď riešime nejaké veľmi bolavé kríže a veľmi bolavé veci, tak nemôžeme ísť do nejakého takéhoto jemného doľaďovania toku životnej energie. Pretože tá životná energia, tvoja vlastná, z tvojho vnútra potrebuje mať tie veci na poriadku a všetko potrebuje byť na svojom mieste, aby to bolo všetko voľné. No, potom je na mieste práca samotného klienta, aby si to znútra posilňoval ten tok. Dobre, ľahni si na chrbát. Aký máš pocit s členkou? A idem to kolenko ti idem pozrieť, lebo tie členky sú trošku také nejaké podimenzované, by som ich videl. Zase to sú také chyby, to hlavne u detí to tak býva, že oni majú veľa blokácií a žiadne bolesti. Ale akože keď pobiehajú, tak ich bolia nohy a keď sa zadýchčia sa, tak ale bolesti nemajú. Ja, to všetko je spôsobené vlastne, alebo trvá väčšina, 99% funkčných blokáciami, ktoré keď sa opravia, tak potom to je už v poriadku. Takže teraz tu vidím, že tie členky ako keby do tých nôh to nejde tak, ako by malo ísť.
že tu sú nejaké blokácie. Toto? To cítim. No, tu máš kostičku vyskočenú. Zase tá energia potrebuje ísť do kruhu, mozog až do nohy a naspäť. Keď sú tu blokácie, tu si mala 2 kostičky napríklad posunuté, nesprávne. Tak to zase nejde, ten drive, zase snažíme sa o tých 120%, takže, no, alebo aj 130. Takže musíme dať čo s tým urobiť také nadštandardné. Dobre, poď sa postaviť. Skús robiť drep, ale s tým, že a s akou ľahkosťou sa ti ide. Či to je také podobné ako na začiatku, alebo niečo, alebo nejako sa cítiš trošku inak. Ale... Je to úplne v pohode. Dobre, na začiatku to bolo úplne v pohode, teraz to je tiež úplne v pohode. Hej? Nemáš pocit, že by si niečo sa tam ešte ako keby pridalo. Zatiaľ nie. Nie, zatiaľ je to tak, že úplne akože ho môžem normálne robiť. Hej. Dobre, do tých nôh teraz to vidím lepšie. Dobre, zase skús ten dých. A výdych. Dobre, všetko, nič neťahá. Dobre, máš pocit, dobre. Ešte sa idem pozrieť, ešte taká konečný, by som povedal, nejaké nápomoc tomu organizmu. Teraz sa idem pozrieť. Teraz to ide na takých 110, by som to videl. Či tam ešte je nejaká možnosť, aby sa otvorilo to, čo si otvorené nemalo. Že či tam niečo uvidím, že čo by to mohlo ešte byť. Ešte štítna mlaza. Ona je vlastne súčasťou hormonálneho systému, ale takisto, keď nie je uvoľnená, tak tá energetika nejde. Je to dôležitá súčasť. Dobre, daj si takto ruky. Otoč sa do strany. Takto sa zdá, že to je v poriadku, ale teraz toto vidím, že tu čosi tu treba. Dobre, takto to rozpohybuj. Dobre. Minule sme skúšali, ty si vrala, že si robila drepy na jednej nohe. Takže ja som povedal, že som to nikdy v živote neurobil. Ani to neurobím. Takže skús, to by si teda 2 roky si dreb, bez šance, by si spravila dreb na jednej nohe. Však to sme skúšali aj prvýkrát. Teraz je to také, akože nie je to technicky úplne najlepšie, no, ale pozri už... Ale je to ani, s ľahkosťou. Vidíš, ani tam nebolo, som rozprávala, ani tam nebolo... Vieš, že také, keď sa potrebuješ vyťahnuť. Ja si myslím, dobre. Takže je to úplne... Je to lepšie, no, oveľa. Dobre. No. Teším sa veľmi z toho. Teším sa, že som ti mohol byť nápomocný. Teším sa, že som prispel k tvojmu zlepšenému zdravotnému stavu. Veľmi sa teším, že si to budeš užívať a že budeš sa cítiť lepšie a budeš môcť žiť ten svoj život plnohodnotnejšie. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoju účasť a za tvoju milú spoločnosť a za tvoje snaženie, za to, že si bola dobrým príkladom všetkým, ktorí to pozerajú. Milé priateľky, milé priatelia, je to tak, ja sa veľmi snažím a nie vždycky to ide tak krásne, ako to išlo s Peťou, pretože niekedy sa snažím a nejde to, ale môžete sa spoľahnúť na to, že tú snahu u mňa budete vidieť, že sa snažím zo všetkých síl a pracujem s telom a s materiálom, aký mi príde, takže na to, že sa budem veľmi snažiť, sa môžete spoľahnúť a som veľmi rád, že táto snaha, ktorú sme venovali Peti, sa na takéto pekné niečo obrátila. Takže ja ti ďakujem veľmi pekne. Ja ti ďakujem, Zdenko. A málo kde sa stretnem s tým, že niekomu povieš, že ja sa cítim na 90%, tak samozrejme ti nikto nepomôže. A ty sa snažíš doťuknúť tých, nie do 100, ale do 100. Na 120, lebo keď to spadne, tak to spadne na 100. A ešte mám jednu krásnu príhodu s jednou našou pacientkou, ktorá povedala, keď prišla druhýkrát, hovorí, keď som bola prvýkrát, nič mi nebolo, ale veľmi sa mi uľavilo. Takže to bolo veľmi krásne a u teba to je zase trošku iné, že tebe bolo, aj sa ti uľavilo. Presne tak. Takže ďakujem pekne za vašu pozornosť, milé priateľky, milí priatelia, majte sa krásne, veľa šťastia. Ďakujem.